Je to už 4. part z Clash of Clans a ideme si ho zahrať. Sa veľmi teším. A pôjdeme dneska full attack. Máme tu full armádu s barbarianmi. A ešte máme full spely. Máme z každého jeden. A ideme na to. Ideme taký poriadny atak. Musíme to dať, lebo máme dosť málo víťazstiev a máme malý level na Tonhal 7, by som povedal. Ten level je na Tonhal 5, ale nevadí. Takže musíme nájsť nejakú nubácku Tonhal 5 alebo 6. A teraz sa nám to podľa mňa podarilo, takže ideme na to. Vypúšťame barbarianov. Tu z jednej, tu z druhej. Tak. A tu ďalších. Pekne. Tak. Tu dáme na mortar, dáme tak. Tu hodíme heal. A poďte. Musíme dať aspoň jednu hviezdu. A kúkajte na to, barbany ničia jedno dielo. Idú na storage a podľa mňa to je jedna hviezdička čistá, krásna. Oni idú na Tonhal, oni sú veľmi múdri. No poďte Tonhal dole. Krásne, on tam zabíja mortár. Pekne. Chlapček. A je to pekne, takže barbarian nám tu zachránil život skoro. A 2 hviezdičky, bol to celkom podarený atak. A ideme naspäť. A máme plus 80 000. A takže keď máme 41 gemov, ideme si vyrobiť ďalších vojakov. A to budú asi... Akých si vyrobíme? Spravíme si full armádu, tak... Nie, spravíme si full armádu. Spravíme si archerky, koľko len môžeme. Tak, poď. Tak. 25 diamantov, tak pekne. Krásne sa nám tam stiahli archerky. A tu máme ešte tak, takže si tu dáme ešte jeden heal vyrobiť. Boost stojí koľko? 10 diamantov. Dáme boost, poď. A 6 diamantov nám zostane. Vylepšíme si tu. Musíme si vylepšiť čo. Alebo zrýchliť. Čo si môžeme také zrýchliť? To už iba toto. No na to nemáme. Diamanty. Takže teraz si tu počkáme. Koľko ešte do konca? Ešte do konca 3 minúty, takže si tu pekne na to počkáme. Je to veľmi rýchle. Mne sa páči, ak dali tento nový update. A už pomaly bude 1 minúta. Takže to už za chvíľku máme. Tak pekne sa nám to robí. Heal spell. Pekne sa nám tu robí heal spell. A už iba 56 sekúnd. Tak, poď. Tak, a máme to. A my by sme si tu... Máme 2 rage, 1 heal a ideme na to.
Presne takéto sme hľadali. No, skúsime. No, radšej nie. Radšej tiež nie. Musím dať taký pekný a tak vidíte. Toto je krásny a tak, ale je tam Hidden Tesla, ale naše ačerky to pomaly zvládajú, ale choďte na tú Hidden Teslu, nie na toto. Tak, krásne tu vysunieme všetky arčerky. Tak, pekne, krásne, tak, pekne, tak, krásne zničia aj toto, potom zničia, krásne Hidden Teslu, to im hodíme Ragea, krásne to tu tak ničia. A keď pozerám, tak tento atak nám nevyšiel. Jo. Popačte, tento atak sa nám nepodaril. Tento let's play bude 10 minútový. A tu sa pozrieme na chat. A tu dal niekto atak, pozrieme si ho. Jo, toto nedal. Toto nedal, mi chceš povedať. Toto nedal, toto by som dal s 10 barbarianmi. Jo, to bol noob. Na ktorých tu máme takých noobov z klanu, no, musím povedať. A vypustí už ten klan, iste v klane má Hogriderov. Takže prosím, vypustí. Prosím, vypustí ho. Vypustiť klan. On si ho iste šetrí. On sa strašne tešil, keď sme mu dali Hogriderov. Podľa mňa tu teraz vypustí Hogriderov. Alebo nechá to tak a zruší celý atak. Nie, on nemal Hogriderov. On mal obra. A ten nič nespraví. A tu ešte sa nám robí. Tak. Máme 16 diamantov. Takže by sme si mohli spraviť taký atak. A bude to iba na Tonhalvon. Takže dokiaľ nám dojdú diamanty, tak sme v prdeli. Tak, poď, ešte môžeme? Úplne. Prepačte, to bola mimoriadna zhoda náhod. Vyšiel môj brat. Nevadí. Je to aj stalo. My si tu vyrobili 82 arčeriek. A ideme atak. Si toto zruším. Musíme dať na peknú Tonhalvon. Ináč, koho dneska zaujíma futbal, tak o 6. Áno, o 6. ide Barcelona Manchester City. A presne sa nám tu ukázala krásna Tonhalvon. Ja si tu pekne okolo obslužíme arčerky a tak už je nič, takže iba dáme sem. A keď by sme nemali toľko spelov, tak tu hodíme 2 healy, 1 rage, lebo diamantov máme dosť, spely máme dosť, takže ja nikdy nešetrím, vám poviem. A koľko to má loot? Má to pekný loot na čierne bublinky, len kde má storage na čierne bublinky, tak si tu dáme loot. Poď, dáme tu taký menší lootik. Alebo dáme viac percent. Áno, dáme viac percent. Možno to bude aj, nebudú to 2 hviezdičky, ale aspoň dačo. Nech to je aspoň dačo. A už vidím, že tu po nás bude strieľať mortár. Pravda, že? Tak to bude mortár. A zostala nám jedna arčerka, tak pomôžeme ich sa. Tak pekne. A viete čo, tento atak aj ukončíme. A tým ukončíme celé naše video.
Ak sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite dať like. Ak nie, tak si naserte. Viete, čo vám poviem? Naserte si. Takže toto video sa teraz skončí, takže čus. A potom sa stretneme u 5. a budeme mať aj takú menšiu oslavu, že už sme natočili 5. diel z Clash of Clans. Takže čaute a vidíme sa u 5. dielu.